diceva ja. Lebo my sme zisťovali vlastne siete, keď som tu bola pre 4 roky, keď tu bude aj pán primátor hovoriť o rekonštrukciách, ktorí uvádzali, že nedá sa sadiť, lebo že je tu hustá sieť. A tak my sme to čekovali ešte znova a boli tam nájdené svoje podľa. Ja, teda jedno tam nemalo byť, to bolo tej hudlo, ale... Dobre, dobre. Ak sme teda všetci pripravení, tak poďme na to. Môžem ísť na to? Áno. OK, dobrý deň. Dneska sadíme stromy na Trnavskom mýte. Priestor pred novou tržnicou na Trnavskom mýte mal dlhodobo problém, že bol jednak vyasfaltovaný príliš, bol nehostinný a ľudia nemohli nájsť tieň v tomto priestore a bolo tam obrovské teplo. Najjednoduchší spôsob, ako dneska získať tieň a zároveň najobľúbenejší, aj najestetickejší, aj najekologickejší je proste zasadiť niekde stromy. Tie stromy je tam možné zasadiť, lebo sa nenachádzajú žiadne inžinierske siete. V tomto priestore my sme vykopali jamu hlbokú 2 metre, meníme aj veľkú časť zeminy, ktorá sa tam nachádza, prichádza tam veľká časť nového substrátu, ktorý je pre nové stromy o mnoho výhodnejší. Používame prvýkrát v Bratislave aj tzv. Zakoreňovacie bunky. Ide o spôsob sadenia stromov bežný v západnej časti Európy, pri ktorých sú korene chránené týmito časticami alebo týmito prvkami tak, aby neboli utláčané. Zároveň cez zakoreňovacie bunky preniká vzduch a voda úplne spod koreňom, čo je veľmi dôležité. Sadíme 5 platanov z holandskej škôlky, v noci prišli z Holandska, každý z nich má 12 metrov a pevne verím, že už toto leto vrhnú prvý tieň na tento inokedy rozpálený asfalt, ktorý tu máme. Bude pod tým aj úprava, bude pod tým nejaká dlažba, kamenná dlažba a nové sedenie. Tento projekt je takým spojením dvoch projektov, 10 000 stromov, lebo my sadíme stále a toto je vlastne úplne finále tejto sadiacej sezóny, ktorá práve končí. A zároveň projektu Živé miesta, kde opravujeme rôzne časti Bratislavy v rámci verejných priestorov. A to je vlastne začína tá sezóna, ktorá bude končiť niekedy v decembri. Úpravy tých priestorov, máme pred sebou 25 priestorov, ktoré sa už začínajú fyzicky robiť. Tento priestor okolo Novej tržnice samozrejme vyžaduje veľkú rekonštrukciu. Určite plánujeme v budúcnosti architektonickú súťaž alebo väčší pohľad na to celé. Zatiaľ bolo pre nás dôležité zasadiť stromy tam, kde neboli, aby jednoducho ľudia mohli čakať v tieni. To je asi celé. Pán primátor, povedali ste, že ten koreň, tie bunky alebo ten zakoreňovací systém je bežný v západnej časti Európy. Napriek tomu, keď sa robí takáto výsadba, tak väčšinou je ostro sledovaná preto, že ľudia čakajú, či sa tie stromy ujmú alebo či sa budú udržiavať. Tak aká bude údržba? Či máte možno malú obavu, že či stromy budú žiť? Presne tak, toto je pre nás veľmi dôležité. Dneska je, OK, zasadiť 12-metrový strom je veda, súhlasím, ale hlavná pre nás veľmi dôležitá vec je udržať strom pri živote. Preto aj naša základná vec, keď sadíme menšie stromy, tá základná suma za strom je 700 eur, pretože tam je strom, ale to sú malé stromy a zároveň trojročná starostlivosť. Aj tu na tom nám bude veľmi záležať na tom, aby stromy prežili. Práve preto používame tie zakoreňovacie bunky, aby ten koreň bol lepšie chránený a mal lepšie podmienky na život a budeme sa samozrejme o nich starať s láskou. Je toto všetko, čo sa týka revitalizácie Trnavského mýta, alebo plánujete ešte niečo konkrétne v tejto oblasti urobiť pre toto prostredie? Trnavské mýto je v súčasnosti zverené mestskej časti Nové mesto. Stará sa ekopodnik aj o novú tržnicu, ako aj o priestor okolo. Takže toto je nejaký typ spolupráce medzi mestom a Novým mestom. A určite sa budeme baviť o tom s mestskou časťou. Myslíme si, že tento priestor potrebuje veľkú diskusiu o tom, ako má vyzerať, ako je využívaný a my určite chceme, aby to bolo kvalitné. Nechceli sme ale čakať, dokým to všetko prebehne. Zasadili sme niečo, sadíme niečo, čo pomôže ľuďom hneď. Spomínali ste dva projekty, v rámci ktorého vlastne revitalizujete aj toto miesto, ktorý bude ďalší priestor, ktorému sa budete venovať? Dneska už máme stavebné povolenie a začína sa postupne napríklad robiť na peknej ceste, na novom chodníku v bývalých muničných skladoch. Tá bývalá budova horárne, revitalizácia, nedaleko sa tu robí malý parčík na rohu Karadičovej a Krížnej, 25 ich je. Všetky sa začnú tento rok a väčšina z nich sa aj skončí tento rok.
Ospravedlňujem sa, nepamätám si všetko. Ešte jedna otázka, že tieto zmeny sú vlastne výsledkom nejakej práce architektov a mesta, alebo prebieha niekedy aj taký prieskum verejnej mienky, že čo by obyvatelia privítali na danom mieste? Obyvatelia nám dávajú svoj názor vedieť v podstate neustále, takže ten názor a to, čo, kde ľudia majú problém, to vieme. To prvé kolo tých verejných priestorov, ktoré robíme tento rok, bolo zvolené v podstate skoro pred 2 rokmi a postupne sa to pracovalo, na chvíľku sa to zastavilo kvôli korone, ale to druhé kolo, ktoré bude, ktoré sa práve teraz v rámci toho kola už robia architektonické štúdie, to všetko sme volili so starostami mestských častí. To znamená, že moji kolegyne, kolegovia z MIBu išli za starostom mestskej časti a s ním diskutovali, na akých mestských majetkoch, v akom mestskom verejnom priestore treba urobiť úpravu, a oni nám dali úplne jasnú indíciu, kam máme ísť, a to všetko je pochádza z, práve od starostov. Ďakujem. Môžeme ešte jednou? Prečo práve platany ste sa rozhodli zasadiť sem? Platany sú... Bol, platan je, okrem toho, že je to krásny strom, je to veľký strom s dobrými listami, ktorý dáva veľa tieňu. Je to drevina, ktorá vie aj v takomto náročnom prostredí prežiť. Aj toto bol jeden z dôvodov, prečo. Okrem iného, aj historicky to nie je nejaký problém. Bratislava má krásne platany na dôležitých miestach a možno je v tom trochu aj symboliky. Obyvateľov, ktorí sa obávajú, že aj naďalej toto miesto bude útočište pre asociálov. Spomínali ste, že sa to bude viac hliadkovať. Čo to v praxi znamená? Mali sme, keď sme povedali, že ideme sadiť tu platany, tak strašne ľudí povedalo, že tam budú aj tak sedieť ľudia bez domova na tých lavičkách. To predsa nemôže byť dôvod, prečo nezlepšovať verejný priestor. Ďakujem pekne. Čo musíme urobiť je to, že dať väčšiu pozornosť cez náš terénny tým ľuďom bez domova, mať väčšiu pozornosť mestskej polície na tomto priestore a urobiť z priestoru, ktorý bol kedysi proste taký, aký je teraz, že ľudia si myslia, že tam sú len rôzne živly a podobne, aby bol pre všetkých, aby bol udržiavaný, čistý, a to všetko prichádza v balíku, to znamená, že zeleň, verejný priestor, väčší dohľad mestskej polície, terénny sociálny tím na to, aby sme mali pod kontrolou, čo sa týka ľudí bez domova, situáciu na tomto mieste. Takže áno, je to pre nás výzva, ale zároveň sa učíme, že toto je jediný spôsob, ako to urobiť. Prísť a tie veci doniesť v jednom balíku. A koľko to bude stáť, tie platany? Tie platany stojí 70 000 eur. Spolu? Áno, spolu. Plánujete zrevitalizovať nejakým spôsobom aj toto prostredie okolo, oproti teda tiež už diskutované dlhšie? Sú to pozemky, ktoré nevlastníme, nie sú mestské, je to súkromný developer a čaká sa to, ako dopadne projekt, ktorý tam je pripravený. Takže ja myslím, že budú kompletne revitalizované v rámci toho projektu. Ďakujem vám všetkým. Zaujímalo, ja to mám pani, ktorá sa chcem baviť. No. Koľko ja si tento som projekt nesrobil. Stál a koľko ľudí to priamo, ale teraz už pracuje na tých stromoch? Netuším, koľko to je ľudí. Teraz je to dodávateľská firma, ktorá bola vybraná vo verejnom obstajávaní. Tie stromy stáli 70 000 eur. Sú to niekoľkoročné 12-metrové stromy a tá doprava, každý mal jeden takýto kamión. Takže prišli v noci z Holandska a aj tá doprava tomu robila kúsok tej ceny. Myslím si, že sa to oplatí. Myslím, že sa to oplatí a máme rozdrobenú diskusiu so súkromnými firmami, ktoré majú sídla v okolí, aby to zaplatili. A tá suma, čo ste povedali, to bolo za stromy alebo celkovo za tieto práce? To bolo čisto za stromy. Práce budú stať vyše 100 000 eur. Konkrétnu sumu vám môžem poslať. Ďakujem. Ale bude to nad 100 000 eur. Ďakujem pekne, že zvládli aj v takomto exponovanom prostredí. Ďakujem veľmi pekne. Raz pošlem po akurát za nami. Ďakujeme. Ďakujeme.